východe Slovenska vládne po víkende veľké napätie. 25-ročného Radoslava tam ktosi dobil na smrť. Otec dvojročného dieťaťa posledný krát vydýchol doma na posteli a už nikomu nestihol povedať, čo sa stalo. Stopy však vedú do miestnej osady. Pravdepodobne to bol útok neprispôsobivých ako ďalšie, ktoré sa v posledných mesiacoch odohrali na východe Slovenska. Tentoraz musia 25-ročného Rada pochovať vlastní rodičia. Si ľahol, normálne si ľahol na bok a spal. Pre rodičov ten najkrútejší pocit v živote. 25-ročný Radoslav skonal tu na tomto gauči v náručí vlastného otca. Sa mi nezdalo, že nejak chrčí. A sme mu dávali prvú pomoc, ale už bolo neskoro. Radovej mame sa zdalo divné, že jej syn prespal viac než 15 hodín. Keďže sa prevaľoval zo strany na stranu, pripisovala to únave. Šok prišiel až na konci. Posledné, čo sme videli, bolo to, že mu tiekla krv z uší. Podľa pitevnej správy musel zomrieť po krutej bitke a ranách, ktoré smerovali do hlavy. Všetko sa to malo odohrať v Medzevskej osade, kam sa vybral s mladými dievčatami. Ja som počula krik, som tam pribehla a on už bol krvavý. Útok na mladíka sa mal odohrať práve na týchto miestach. Miestni údajne poznajú aj mená páchateľov, ktorí sa stále majú zdržiavať v osade. Podľa našich informácií jeden z nich býva v tomto dome a po našom príchode sa začali ukrývať. Vraj to nebola len taká obyčajná bitka, ale hlavu mu údajne obíjali aj o kamene. 10-15 miestnych tam bolo okolo neho. Potom asi pochopili, že je zle nedobre a aby sa prebral, ho oblievali studenou vodou. Nabrali z potoka a hodili na ňo. Dve Romovia ho doviezli ráno o 2:00. A ako už býva tradíciou, v osade nikto nič nevidel a ani nepočul. Ja neviem nič. Človek, ja neviem o ničom. Ja som non-stop v robote. V rámci mesta Medzev stúpa dosť silná vlna nepokojov. Už v roku 2008 tam dokonca počas zásahu odkusli policajtovi z ucha a auto dosekali sekerami. Sú tam mnohopočetné podľatiny na tvárach policajtov. V poslednej dobe je dosť badateľné poznať to, že strácajú rešpekt voči uniforme a samotnému policajtovi. Z Medzeva Jozef Kačmári, televízia Joj.